Z. O. Zo. To som ti dal ľahké. To sa nehrá. To sa počíta. Ideš. M. Č. Mať. Á! To sme spolu naraz. Tak počkaj, ale tak to ty nemáš bod. Ja mám bod, lebo ja som o 100 skôr, alebo... Bože, láska, Ale máš sa. tak dobre, tak obidvaja Nie, máme body. vôbec nie sú Tak ťažké. obidvaja máme body. Dobre? S. X. Six. Sticks. Nie. Hej? Six som povedal, ja som vyhral. Prvý som povedal. Dobre, dáme ho bod. J. O. Jablko. Veď bože, veď ty mi ani šancu nedáš. Mám dobrú hlavu. S. O. Solo. Dobre. Dobre. Dobre, láska. A. N. Angličan. Dobre, môže byť. V. A. Váha. Váňa. To je jedno, ale ja som skôr povedal, mám bod. Joj, ja som skôr povedala. Dobre, teraz ja dávam prvé. Š. Č. Šiť. What? Teraz ja. K. T. Krt. Dobre, dávam. Nezabudnite. Don't overthink.